Zelena, k tomu oku ešte, teraz... lebo ja som tu najpovolanejšia, ak to môžem o tom ale hovoriť. Goku nie zo zadu, ako Goku. Nie, je, s okom je to. Ja som raz dávno, keď ešte v lekárni predávali oči, teraz... Ja tu... Teraz už nepredávali. To bol kaviár. To bolo... Tak dobre. Som videla taký, takú dlhú frontu pred lekárňou, tak si poviem, no možno, že nemajú, alebo nemajú tej farby, tak aspoň sa farby. Opýtam. Predbehnem ten rad a opýtala sa nás, slečna, prosím vás, máte oči? Vynadali mi, všetci mi vynadali, že som no, lebo to je bezočivosť.